Deň radosti si užili aj deti vo svite. Nechýbali súťaže, rozprávky, vystúpenia či sladké odmeny. Jednoducho všetko, na čo si len pomysleli. Pri kolíbe našli raj na zemi. Priestor pri kolíbe je ako stvorený na detské radovánky. Deti si tu našli zábavné aktivity od výmyslu sveta. Už tradične ich prišli pozdraviť hasiči a tento rok pribudli aj viaceré novinky. Máme tu novinku, ktorá mala úspech na komunitnom festivale a to bolo vozenie detí na zametacom aute. To je taká atrakcia, ktorá naozaj deti nadchne. My sme ešte v takom nesedeli, sme chceli vyskúšať. A my sa teraz v ňom vozíme. A deti nadchla aj ďalšia technika. Chlapci sa pritom vyžívali. Veľké školové auta mám rád. Mňa najviac zaujímalo toto vec, lebo by som chcel byť vojakom. Môj dedo bol. Máme tu športové auta z Rally Tatry, takže to je tiež novinka, ktorá vo svete ešte nebola. Keď nás to baví ako tých starších, tak verím tomu, že aj tie deti to zaujíma. No a malujeme na tvár, tetujeme a pevne verím, že ľudia sa naozaj dobre bavia. Na viacerých miestach sa rozbehli súťaže a preteky v rôznych disciplínach. Keď som to uvidel, no páčilo sa mi to, že môžem súťažiť a niečo môžem vyhrať. Je tu super, že sa tu môžeme dobre zabaviť. Miestni skauti si už tradične obsadili miesto v lese. Trochu adrenalínu deťom neuškodilo. My sme si pripravili tento rok rozprávkový les. Musia tam zdolávať rôzne aktivity, či už niečo na postreh alebo fyzické. Je to ťažké, lebo sa len kýve. Majú aj taký plánik, kde vlastne zbierajú rôzne podpisy a na konci ich čaká prekvapenie. A tvrdli by sa podarilo chytiť. Deti potešili aj rozprávky, kúzelník a sladké odmeny, ktoré si v tento deň mohli do sýtosti dovoliť. Takto oslávili vo svite Medzinárodný deň detí. Priadne som sa vyskákala.